Priatelia, kamaráti, toto video bude trochu iné ako ostatné. Každý deň na tieto profily, kde sledujete Vedátora, dávam dve reelska o tom, ako funguje svet okolo nás, o kritickom myslení, o fungovaní vedy. Dnešné video bude trochu iné, takže vypnem toto pozadie a zároveň povypínam tie svetlá, nech to nadobudne trošku osobnejší charakter. Vidíte, tak toto vyzerá tak, kde nahrávam. Nová osobná vec sa týka toho, že mi vyšla konečne kniha, ktorá sa volá Limity poznania. Je o tom, ako funguje poznanie. Ako funguje nielen poznanie to, ktoré robia ľudia, ale ako funguje poznanie celkovo v prírode. Ako príroda poznáva samu seba, ale ako ľudia poznávajú prírodu trochu iným spôsobom. Ako neformujeme teórie, ako tieto teórie overujeme. Snažil som sa napísať knihu, ktorá je v prvom rade, že takmer pre všetkých. Myslím si, že limity poznania môže chytiť a prečítať stredoškolák a bude rozumieť 98%. Ale zároveň som chcel napísať knihu, po ktorej prečítaní budú ľudia hrdí na to, čo sme ako ľudstvo dokázali. Aký div sveta sme vybudovali pomocou jeho poznávania, pomocou teórií, ktoré o svete budujeme. Ako toto poznanie formujeme v niektorých prípadoch až storočia a neustále sa spresňuje. Nechcel som však písať o tých experimentoch a o to, kde mali aké napätia, elektrické prúdy a podobne. Chcel som písať o tom, že čo sa vlastne deje v našich hlavách. Keď si teórie formujeme, keď získavame nové poznanie, keď formujeme svoje predstavy o svete. Vo výsledku je to pravdepodobne najdivokejšia kniha, akú som kedy napísal, čo trošku nasvedčuje už aj tá obálka. Kniha obsahuje naozaj všeličo. Obsahuje časti o biológii, obsahuje krátke časti, ale sú tam o imunitnom systéme, o nekonečnách, o fyzike singularít, o matematike, o informatike, o nenaprogramovateľných programoch. Extrémne pestrý mix, ktorý sa mi dúfam podarilo pospletať dokopy, aby ukázal, aké poznávanie tohto sveta neuveriteľne rozmanité a aké limity má. A limity, ako sa dozviete v knižke, je viacznačné slovo, takže to nemá nejaký pesimistický nádych, že čo sa im nepodarí, má to optimistický nádych, čo sa nám zatiaľ podarilo a ako sa nám toho môže podariť ešte viac. Preto aj ten podnázov Cesta tam a ešte ďalej. Ak chcete nejako podporiť, tak samozrejme si knižku môžete kúpiť, ale veľmi ma poteší, keď o nej dáte vedieť ostatným ľuďom. Zazdieľate, niekomu posunete informáciu. Ak máte vo svojom okolí niekoho, kto rád premýšľa o svete okolo nás, o vesmíre, o tom, ako toto všetko funguje, tak ja si myslím, že táto knižka sa mu bude páčiť. Je krásne oilustrovaná, ako vidíte už na obálke. Vo vnútri tiež kopa ilustrácií. Akurát som teraz žiadnu listovanie nenašiel, takže hneď jedna. Limity poznania, snáď sa vám budú páčiť.